počkajte, sa vám to odlepuje. Ja obliguj mu tým ňu, zabijem ho, pustite ma za ním. Tak neroz, ako to tu není. Pustite ma, ja ho zachráním. Všetko, všetko, presa. I am so, so sorry. Tak ale uznajte, je toto normálne? Človek vyjde von len tak nevinne na námestie, no. Hej, a v tom nejaký šialený policajt mu vletí s motorkou rovno. To sú dneska... Do ksichtu. To som mohol vedieť, že to budete práve my. Fero, odovzdaj mi papiere od tej motorky. Tak. Čo to chce? Ale Sáša, prestaň ho stresovať, však... Ozaj sebe nemyslí, že ja kupoval motorku u mňa, tá makuňa je papíra, nie? Papíre, čo za papíre? Čo? Nemám. A vlastne. Čo ste vy, šéfko, robili na námestí počas pracovnej doby? Čo sa tam vy máte, čo špatírovať? Čo? Toto jak tu si... sa otázky. Jakže, čo som tam robil? No, no tak 5 rokov som nefajčil. Hmm. Tak som si povedal, skočím si do trafiky kúpiť jednu cigaretu a zapálim si a pofajčím si. Aha. A ja, že si koledujem o prúser? Tuto máte. Presne. Fajčenie zabíja. Ja ťa zabijem, Bobanovský! Ja ťa zabijem, čo si to dovoluješ! Čo mám urobiť? Čo ešte mám urobiť, aby ste sa tak hrozne na mňa nehnevali? Bobanovský, ty už nerob nič, dobre. Vôbec nič? Nie, ty už nerob nič. Dobre. My dvaja sa pokúsime zabudnúť na tento celý incident, jasné? Aký incident? Na tento.